priami účastníci Slovenského národného povstania, drahé Slovenky, drahí Slováci, vzácni spoluobčania, vzácni hostia, samozrejme pán prezident, pán predseda parlamentu, aj pán predseda rumunského parlamentu. Slovensko, ako som si nedávno prečítal, je krajina, kde je pravdepodobne jedna z najvyšších a najkvalitnejších slobôd slova a tlače. Áno, je to tak, buďme úprimní, každý si hovorí, čo chce a každý si píše, čo chce. Ale aj táto sloboda prejavu, sloboda názoru musí mať určité limity. Najmä vtedy, ak ide o pravdu, ak ide o historické skutočnosti. Vážení priatelia, nedovoľme urobiť zo Slovenského národného povstania obyčajný akčný príbeh, kde hrdina z úsmevom na tvári zabije 40 alebo 50 oponentov. Nedovoľme však, aby niekto aj spochybňoval hrdinské skutky ľudí, ktorí sa na Slovenskom národnom povstaní zúčastnili. Buďme veľmi faktickí a konkrétni. Slovenského národného povstania sa zúčastnilo viac ako 130 000 ľudí, 6800 zo zahraničia, 32 národov a národností. Išlo o individuálne ľudské príbehy. Týmto ľuďom hrozilo, že budú zranení, zabití, možno zajatí, potom mučení a určite s vysokou pravdepodobnosťou aj popravení. Slovenské národné povstanie má aj svoju civilnú stránku. 105 vypálených dedín na celom území Slovenska. Prosím, choďte sa pozrieť na Kalište, choďte do Skýcova, choďte si pozrieť Kľak, Grúň. Všade vám ľudia porozprávajú, aké zverstva napáchali nacisti v rokoch 1944-1945. Rád by som to zhrnul a použil by som krásne slová, ktoré charakterizovali tieto činy. Ide o slová Laca Novomeského, ktorý povedal nasledujúce vety. V osnove nášho národného života je určitá miera, ktorá nám pomáha rozlišovať dobré skutky od zlých skutkov, statočnosť od zbabelosti, ale aj rozhodnosť od zbrklosti. Túto mieru nám určovali celému slovenskému národu, tí známi aj neznámi chlapi, ktorí hneď utekali do pohronských hôr, keď sa dozvedeli o povstaní, aby sa tam pridali k partizánom a k armáde a zotrvali s nimi až do hodiny oslobodenia, alebo kým padli. Túto mieru nám určovali tí známi a neznámi dedinčania, ktorí pri rôznych nebezpečenstvách partizánom pomáhali. Prosím, hovorí Laco Novomeský, nerobme z týchto skutkov, prosím, nerobme z týchto skutkov legendy v čítankách. Toto je chrbtová kosť slovenského národa. A za týmito slovami si musíme všetci stáť. Slovenské národné povstanie je perla, ktorou by sa určite chcel popíšiť každý, kto je príslušníkom iného štátu a iného národa. A práve to, že máme takúto perlu, nám umožňuje hovoriť pravdu nielen o Slovenskom národnom povstaní, ale aj o iných udalostiach. Prečo otvorene nehovoríme, že v roku 1938 v Mníchove bolo Československo obetované v mene záujmov iných mocností? Prečo otvorene nehovoríme, ako to bolo s oslobodením Slovenska a Československa? Áno, na Slovensku máme veľkú úctu ku všetkým vojakom, ktorí padli pri otvorení druhého frontu. Ale je skutočnosť, ktorá sa nedá vyvrátiť, že Slovensko oslobodzovali len vojaci Červenej armády a rumunskej armády. Preto chcem veľmi jasne povedať, mulțumesc frumos, pán predseda rumunského parlamentu, spasiba našim priateľom z Ruskej federácie, ak to správne poviem po ukrajinsky, spasibia aj Ukrajincom, ktorí sa zúčastňovali na týchto oslobodzovacích bojoch. Chcem poďakovať všetkým, vážení spoluobčania, ktorí ste ma podporili pri mojom rozhodnutí ísť do Moskvy položiť kyticu kvetov od pamätníku neznámeho vojaka. Považoval by som za hanbu, keby sa Slovensko k tomuto skutku nevyjadrilo. Ak, vážení priatelia, máme hovoriť pravdu, poďme hovoriť pravdu aj o ďalšej veľkej hrozbe,
ktorá hrozí Európe. Hovoríme o hrozbe nekontrolovaného prílevu migrantov z rôznych častí sveta. Hovoríme o obrovskej hrozbe, ktorá je spojená s veľkými ľudskými tragédiami, ako napríklad v Stredozemnom mori, alebo tragédiami typu podobných, ako to bolo teraz pred pár dňami v Pandorfe. Ale určite je to aj hrozba, ktorá sa dotýka nášho európskeho spôsobu života, našich tradícií a našich hodnôt. Nalejme si čisté víno. Opakujem ešte raz, nalejme si pred celou slovenskou spoločnosťou čisté víno. Netvárme sa, že nevidíme strach ľudí, lebo nás to nútia médiá a mimovládne organizácie, ale my cítime, že ľudia sa boja, a nielen na Slovensku, boja sa v celej Európe. Netvárme sa, že nevidíme príčiny tohto javu. A netvárme sa, ani že sme schopní tento problém vyriešiť tak, že všetkých prichýlime s otvorenou náručou, bez ohľadu na to, či sú to ekonomickí špekulanti, alebo naozaj ľudia, ktorí reálne potrebujú ochranu svojho života, zdravia a rodiny. Toto musíme veľmi prísne rozlišovať. Chcel by som sa vyjadriť pár slovami príčinám, niečo už bolo naznačené v príhovore pána predsedu rumunského parlamentu. Dámy a páni, sú krajiny, ktoré boli destabilizované. Hovoríme o Líbii, hovoríme o Sýrii, hovoríme o ďalších krajinách Európy a sveta. A kladiem jednoduchú otázku. Zúčastnilo sa Slovensko na bombardovaní Líbie? Destabilizovalo Slovensko také krajiny, ako je napríklad Líbia, Sýria alebo iné štáty? Určite nie. Preto odmietame, aby sme boli kritizovaní pre nedostatok solidarity, ktorý prejavujeme k ľuďom, ktorí naozaj potrebujú pomoc. Dámy a páni, milí priatelia, veľmi otvorene chcem povedať, že európska politika, pokiaľ ide o migráciu, absolútne zlyhala. Ja si pamätám, aké závery sme prijali na Európskom samite. Napríklad, že štáty budú dôsledne dodržiavať šengenské hranice, alebo že budeme potápať lode pašerákov, ktoré cez Stredozemné more sa budú blížiť k Európe. Ja nevidím žiadne potopené lode, naopak vidím väčší počet lodí. Ja nevidím žiadne stráženie šengenských hraníc, naopak vidím ďalšie 10 000, 100 000 ľudí, ktorí voľne prechádzajú do Európy bez toho, aby sme vedeli, o koho presne ide. A kto sa nám smeje? Pašeráci, obchodníci so zbraňami. Preto chcem povedať každému, kto pod rúškom humanizmu chce privítať každého, bez ohľadu na to, či potrebuje pomoc, alebo je to ekonomický špekulant, že len pozývame obchodníkov so smrťou a pašerákov k ďalším obchodným činnostiam, k ďalším obrovským zárobkom, ktoré sa môžu niekedy obrátiť proti demokracii a bezpečnosti Európy ako také. Kde sú riešenia? Chcem vás informovať, dámy a páni, že zvolávam na pondelok mimoriadne zasadnutie Bezpečnostnej rady. A opätovne budeme opakovať to, čo sme hovorili na zasadnutiach Európskeho samitu. Treba riešiť situáciu tam, kde vznikla, a nesústreďovať sa na dôsledky. My nevyriešime problém krízy migrantov v Pandorfe, alebo ho nevyriešime v strede Stredozemného mora. My ho musíme riešiť v Líbii, musíme ho riešiť v Sýrii. A opäť kladiem otázku. Ako je možné, že keď Grécko potrebuje peniaze, tak sa summit stretne za 24 hodín. Ale keď zomierajú ľudia, nie sme schopní zorganizovať summit za účasti afrických krajín a povedať im, u vás sa bude riešiť problém a vám sme pripravení aj pomôcť. Aby som bol ešte konkrétnejší, vláda Slovenskej republiky je presvedčená, že treba, podobne ako to je v Afganistane, kde máme špecializované vojenské jednotky, vytvárať na týchto územiach tzv. Bezpečné zóny, kde sa môžu títo utečenci sústreďovať, ale kde budú do určitej miery aj jasne identifikovateľní. Ty si ekonomický špekulant, ty nemôžeš len tak cestovať, ale ty si človek, ktorý potrebuje pomoc, ochranu, lebo ti reálne ide o život, zdravie, ide ti o tvoju rodinu. A potom sa môžu krajiny Európskej únie dohodnúť, ako sa k takýmto ľuďom postavia. Slovensko, ak to dokázalo v Afganistane, je pripravené pomôcť pri vytváraní takýchto bezpečnostných zón. Dámy a páni, využijem príležitosť prítomnosti veľkého množstva diplomatov, predstaviteľov, veľvyslanectiev na území Slovenska. Viem, že budete informovať z tejto udalosti. Veľmi jasne, čitateľne a predvídateľne opakujem. Ak sa opäť objaví myšlienka povinných kvót pre migrantov, Slovensko povinné kvóty odmietne, tak ako sme ich odmietli aj prvýkrát na zasadnutí Európskej rady. Máme na to jasné dôvody.
Predovšetkým krajina musí mať právo vybrať si človeka, o ktorého sa vie reálne postarať. Buďme úprimní k sebe, veď my sme nie schopní integrovať vlastných rómskych spoluobčanov, ktorých máme 100 000. Ako môžeme integrovať ľudí, ktorí sú niekde úplne inde, s tradíciami, náboženstvom, spôsobom života? Preto musí ísť len a len o dobrovoľný príspevok. Chcem pripomenúť, že Slovensko je solidárne a odmietam kritiku v tomto duchu. Niekoľko rokov prevádzame tzv. Humanitárne transfery. Teda pomáhame utečencom, ktorí nejaký čas na Slovensku zostanú a potom odchádzajú do krajiny určenia. Povedali sme, že chceme prijať na území Slovenska sýrskych kresťanov. Áno, ľudia, ktorí sa vedia integrovať, prosím, poďme im pomôcť. A chcem poďakovať aj charitatívnym organizáciám, cirkvám, ktoré sa k tejto pomoci v každom prípade hlásia. A teraz sme podali ruku aj Rakúsku, keď na nejaký krátky čas sme pripravení pomôcť s azylantami, pretože Rakúsko je pod tlakom veľmi výraznej azylovej politiky. Toto je seriózna, racionálna odpoveď na problém migrácie ako takej. Úplne na záver, vážení priatelia, dámy a páni. Ak demokratické režimy, ktoré dnes v Európe vládnu, nedajú jasnú, racionálnu odpoveď, čo máme robiť s krízou migrácie, tak túto odpoveď dá niekto iný. Ak nepresvedčíme verejnosť, že sme schopní chrániť hodnoty, tradície, spôsob života, ako povedal Novomeský, tie tvoria chrbtovú kosť aj nášho národa, tak v demokratických voľbách príde niekto